Čaute. Mám tu ešte tieto dva nože SC3 a SC4 pohromade. Takže sa môžeme pozrieť, ako to vyzerá vedľa seba. Tu je teda SI3, SI, alebo SE. Je to viac menej jedno. To je SC4, ktorá teda nemá tovarenskú ručku, ale má ručku z Pertinaxu urobenú, ktorý bol predchádzajúci majiteľ. Keď na tie nože pozrieme, tak majú totožnú ručku. Samozrejme ten Pertinax je trochu masívnejší, pretože ten majiteľ to tak chcel, predchádzajúci. Ale keď sa pozrieme na ten, kde začínajú tie rúčky, kde sú tie výbežky a celkovo to tvarovanie, tak je to rovnaké. Rozdiel je len v dĺžke čepele a hrúbke. Tam je ten zásadný rozdiel. Trojka má 3,2 mm skoro a táto štvorka má 4,6 až 4,8 mm. Takže to poriadny rozdiel. A ďalší rozdiel je vo váhe, samozrejme. Váha trojky je 148 gramov. Sa nemýlim z predchádzajúceho videa. A táto štvorka má 211 gramov s týmito Pertinaxovými príložkami. S klasickými tými G10-kovými, myslím. Pretože tie ručky, čo sú na túto SE4, tak neboli zmikarty ako tieto. Ale myslím, že z G10-ky. Tak mal by to tiež až 210 gramov. Podľa Knives and Tools. Nevážil som to, lebo som ich neprehadzoval. Keď dám aj tie zubky vedľa seba. Tá trojka je proste taká sympatická do ruky. 100 do 150 gramov. Je to také, že chcete ten nôž proste držať v ruke a niečo s ním rezať. Chcete ho proste používať. Ale tá štvorka je moc ťažká. A na tú váhu, koľko to má, tak je moc krátka. Ako keby na sekanie je to moc krátke. Ale proste ten nôž nie je taký, že chcete s ním niečo robiť. Nenabáda vás k tomu. Ale tá trojka tým, aká je ľahšia a taká subtilnejšia. Naozaj je to také, chcete to nosiť a hrať sa s tým. Inak tu je ten koniec zahladený a tu je ten rozbiecko ostrý. To úplne nemám vôbec nejako načítané, lebo nezaujímam sa o tieto nože, takže neviem, že prečo tu niektoré majú ostré, niektoré zahladené, alebo takéto veci. Možno medzi modelmi, medzigeneračné rozdiely sú to, fakt netuším. Každopádne obidva tie nože majú ten veľký choil, ktorý nedáva za mňa zmysel, a príliš vystúpenú tú záštitu, ktorá nepasuje do tej rúčky. Ale najväčší problém samozrejme tá hrúbka materiálu, ten výbrus a ten nástrek tiež nie je nič, čo by som nepotreboval alebo aj chcel.
Puzdra. Tie Puzdra sú fakt dobré na tie nože. Nie je problém to vybrať jednou rukou a používať. Pekne to tam cvakne. Tie Puzdra sa mi ako podarili. To musím uznať. Ale z týchto dvoch modelov, keby som sa mal rozhodnúť a nejaký si vybrať, tak určite tú trojku. Tá štvorka nedáva zmysel. A podľa mňa je to zle nadizajnované. Pretože buď by som zobral trojku a nejaký väčší sekáč. Prípadne len väčší sekáč a ešte nejaký menší nôž, ale táto štvorka proste není ani to, ani to. Je za mňa rozhodne tá trojka.